Sergeant, pozor! Co je? Pohou! Máte novou misiu. O vašem poradí už... dobré? Musíte vyvysávať cestu, pretože za 18 minút tady to pôjde prezident USA. Co ja? Buš. Co ja? Co ja? Sergeant, pozor! Co je? Pohov! Náš prezident Giorgio bol pri prevoze do Buckinghamského paláca ťažko zranený. A preto my máme jediné pohotové vozidlo, ktoré ho dokáže bezpečne prepraviť do medzištátnej nemocnice. Ostatní sú na ružovom Eltonovi Johnovi. Vaša misia spočíva v tom, že musíte bezpečne prepraviť Georgíka Busha do medzištátnej nemocnice a to tak, aby mu nebol skrivený ani vlások na hlave. Čiže ja! Musím vám oznámiť, že misia Bush prebehla úspešne, aj keď George Bush zahynul. Pri vniknutí zápalný fľaš do nášho bezpečnostného auta kvôli tomuto nápisu prezident George Bush zahynul. Yes, sir! Báda. Mačka. Čo si tam napýtajú? Čo to sa je? Sa je? Sa. Sa je? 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 Sa je